V názve Divadla z pasáže pasáž vlastne znamená akési pojítko medzi dvoma svetmi, ktoré by mali navzájom spolupracovať, kooperovať a vlastne vidieť sa navzájom. Čiže pasáž je vždycky prepojením nejakých akýchsi dvoch pomyselných ulic, dvoch pomyselných miest, dvoch pomyselných svetov. Riaditeľ Matúš Petríčko je v divadle viac ako 20 rokov a hoci je vyštudovaný manažér a ekonóm, vybral si divadlo, ktoré si stanovilo za cieľ prehlbiť spoločenskú diskusiu o živote a vzťahu spoločnosti k ľuďom s postihnutím. Rozhodol som sa, že chcem robiť niečo zmysluplnejšie. To, čo mi to dalo, je, že ak manažujete divadlo, a ak s ním idete vlastne celú tú cestu, tak čo je na tom úplne najúžasnejšie je, že neustále vidíte výsledok svojej práce. Máme za sebou viac ako 35 premiér a jednoducho vždycky raz za čas vlastne niečo začnete, čo je najprv myšlienkou a nakoniec stojíte na javisku a pozeráte sa na výsledok niečomu, čo ste pomohli. Divadlo z pasáže už 30 ročia tvorí s radosťou a láskou k divadlu a tá je prítomná v každom predstavení. Má podnietiť diváka na zamyslenie nad sebou a svojím vnímaním inakosti. Nenávidím sám seba. Divadlo má stabilné vedenie, pretože aj umelecká riaditeľka Eva Ogurčáková na budúci rok oslávi svoje malé jubileum – 25 rokov v divadle. Tie začiatky boli nesmierne zložité v tom, že nás vlastne nevedeli zaradiť. Boli sme takí nezaraditeľní a vlastne si nás tak prehadzovali sociálne veci s kultúrou. Ale som rada, že vlastne aj to sa zmenilo a sme už prijatí ako profesionálne divadlo a môžeme tvoriť, zúčastňujeme sa festivalov, ktoré sú určené pre profesionálne divadlá a som za to nesmierne vďačná. Aj vlastne tá tvorivá cesta divadla z pasáže prešla svojím vývojom, ktorý bol nesmierne pestrý a teraz sa môžeme pochváliť aj repertoárom, ktorý obsahuje autorské predstavenia, ale aj predstavenia podľa námetov. Ale takou našou nosnou témou je, že divadlo z pasáže sa snaží meniť spoločnosť, jej vnímanie inakosti. A to, čo sa deje v súčasnosti, je pre nás veľmi odstrašujúce. Lebo my sa stretávame s ľuďmi na našich predstaveniach, na rôznych aktivitách, ktoré realizujeme a vieme, že a priori ľudia nie sú zlí. Ale žiaľ, súčasné politické smerovanie tejto krajiny šíri strach. A strach je vlastne tak nákazlivý, že sa rozširuje vlastne úplne všade. A tá inakosť prestáva byť tolerovaná, takže opäť ako keby to divadlo z pasáže musí zabrať o niečo viac.